Vôbec som sa nevyspala. Polinka mi tak zdvihla tlak. Hej, čím ťa vytočila? Hoj, prosím ťa, tvrdí, že kvôli Petre prídeme o dom. Chápeš? Že Petra kryšal, že to nevyzerá dobre. Neboj sa, tí dvaja sa vezmu, veď nám to slúbili. Počkaj, to je zlé. Jasné, že nám to slúbili, jasné, že sa vezmu. No ale jej to nevysvetlíš. Že mňa včera žena tak vytočil. A čo? Ja nechápem, ako tí dvaja môžu mať takého úžasného chlapca, ako je Mikita. A Mikita je veľmi šikovný. No. No, je zlatý. No, Mikita, ale včera pred tým biskupským poskokom tak zahral toho Kryša, že ani koleník by to lepšie. No, zachránil nám život. No. Dobre, to už je fajn. Mikita, čo ty tu? Práve sme ťa spomínali. No veď sme manželia. Nemôže tu ani prespať. Takže ste sa pomerili? Áno. Výborné, to nás teší. Áno. Ale musíte ostať na obed. 2 kilá mesa som rozmrazila. Zostaneme tu, až kým sa nepresťahujeme do svojho domu. Do svojho domu? Akože do svojho vlastného domu? Áno!